Takže vás tu vítam u môjho ďalšieho videa zo SFGame. Som tu úroveň 19, som tu dosť dobrý. Mám tu aj môj cech, všetko. Máme veľmi dobrý cech, ukážem vám napríklad náš cech. Čo vám ukážem? Náš cech je. Tuto máme. Úroveň 25. Pevnosť. Zlatý poklad 54%, úroveň 27. Ke skúsenosti 54%, úroveň 27. Ukážem na nášho kinga, kráľa. No, naští sa. Tak, toto má jednu magickú, druhú magickú, tretiu magickú, štvrtú magickú. Tento je veľmi dobrý, je už 49, ako môžete vidieť, je len taký kúsok, to je nič. Toto za jedného spodu. Pozrieme sa ďalej. Dôstojník, jedna picka, druhá picka, tretia picka, štvrtá picka, úroveň 50, zatiaľ najväčšia. A máme tu ďalšieho. Jedna picka, druhá picka, tretia picka, štvrtá picka. Tak, potrebujeme ďalej. Tento nemá žiadnu epičku, ale je veľmi dobrý. Tento má tiež jednu epičku. Ako môžete vidieť. Tuto máme. Jedna epička, druhá epická, tretia epická. Takže 37, ďalší dobrý. Prepáčte, mal som teraz hore kameru. Lebo dobre. Tuto máme. Jedna magická, druhá magická, dve magické, ale stále dobrý. Už je úroveň 36. Pozrime sa ďalej. Je tu válečník. Žiadna epická. A je to 35 a nič mu nepadlo a ja budem aj za 150 a nič mi nepadne. Pozrieme sa ďalej. Máme tu jednu epickú, ale je veľmi dobrá. No magickú vec, tak. Tuto máme jedna magická, tuto ďalšia magická. Pozrieme sa ďalej. Však jedna epická, druhá epická, tretia epická, štvrtá. No tak, poďme. Tuto môžete vidieť. Má jeden epik. Tuto je tento. Pozrieme sa ďalej. Tuto má jeden epik. Jeden epik. Je celkom výborný. Tuto máme jeden epickú, druhú epickú, tretiu epickú, štvrtú epickú, ježišmaria. Tuto máme ďalšie, čo je jedna epická, druhá epická, tretia epická. Tak, to by bolo zatiaľ všetko pre tento cech. Teraz sa pozrieme na moju arénu. Ako dávam niekoho. Napríklad môžeme vyskúšať, ale ak nie, tak soriač. No, pozerajte. Fak. Tak. 10-15 tisíc je rozdiel do 6 tisíc, nie? 3 tisíc. Proste válečníky sú takí, že ja som dal na moju postavu, ako môžete vidieť, životy 6680 a dal som tam zlaťákov, 13 zlaťákov a mám len toľko málo životov.
Na válečníkovi alebo lukostrelcovi by som už mal 16 tisíc životov. Ale teraz je to taká doba, tak musíme robiť takéto veci. No, pozrieme sa do zbrojení, čo máme. Nič. Pozrieme sa na moje podzemí. Mám len prvé podzemí. Vyskúšame dať túto smrťku. Len si zatiaľ niečo urobíme. No. Dáme si jedno pivo. Tak, kým sa takto si dáme na veľa toto zlaťákov, aby sme si mohli vylepšiť. No, rýchlo. Dobre. Zatiaľ vám ukážem ešte, čo vám môžem ukázať. Ukážem vám, že budeme ešte strich. Zatím čau.